som si všimol jednu vec, keď si išiel tréningovú jazdu prvú, tak si odpálil a nejak motor hučal ináč, ako išlo auto. Tebe klzala spojka, alebo sa mi to len zdalo? Ne, tam je přepínání, variabilní časování ventilů, kdy ve vyšších otáčkách se změní frekvence zvuku tím, že se přepne na Ja viem, tu je ten ostrý výtek. Toto má ten sériový výkon, tu máme z tých 190 koníkov. 190 koníků, akorát ten výtek spíná trochu při nižších otáčkách. Oproti sérii. Série má kolem 6 000, to má kolem 5 000. Prečo to máš tak? To je auto stavěné v kategorii N3, takže tam vlastně přeprogramovaná řídící jednotka. Ty si prvýkrát, ako sa ti páči? Úplne prvýkrát, je to výborný adrenalín, som maximálne spokojná až na ten čas. Už máš 2 za sebou však? Áno, ako to bolo 1,41 bol teraz a 1,54 bol ten prvý. Aké máš časy teraz? Teď jsem měla 1,16, myslím, 70, nevím přesně kolik. Sem tam sa na slalome stane, že sa podarí taká menšia nehoda. Bolelo to? Myslím auto, alebo teda či to boli teba? Auto si to odnieslo jedno svetlo. Auto je bohužiaľ kamarátové, ale je to len jedno svetlo. Čo sa stalo? Vieš mi opísať, čo sa stalo? Vieš čo, totálne nenaladený podvozok. Ja som počul iné veci. A čo sme počuli? Ja som počul, že ľudia, čo sa na teba pozerali, si hovorili, že kakso, tak ide rýchlo, že to nevydá. A nevydalo. A nevydalo, no. Nevydalo. Ty si skočil na brzdu a otočilo ti... Nie, Maroš, ja som bol zvyknutý na to auto úplne iné. Minulý pretek som nešiel. Spravili sme veci, ktorom som ja nesedel. Doteraz. A dnes tie časy spokojná? No na to, že ešte len začínam s tým, tak asi áno. Ty si len nedávno urobila vodičák, pravda? Áno. Koľko ho máš? Už ho máš rok? Nie, 4 mesiace. To je ohromne super, to myslím, že mladšieho vodiča ako ty tu nemáme, o to viac, že si baba. Pravda, sú tu aj takí, čo nemusia mať vodický preukaz a povozia sa. Neboli to sa mi páči, že napriek tomu, že ste dali čelo, idete ďalej. Tak to musí ísť ďalej. Toto je to motoršportové odhodlanie, že? Áno, samozrejme. Aby naštartovali svoje auta a už dávno sa nachystali teda niekde pred tú bránu.
jaké to tu je, jak sa ti to tu vidí? Líbí se mi trať, líbí se mi tady ta konkurence, ale už to trvá moc dlouho. Je tady tolik aut, těch 70 aut už je tolik, že jsou tady velké pomlky a dlouho čekáme. To my máme urobené na schvál, pretože my to tak robíme už 3. rok a vlastne budujeme komunitu ľudí. Ty keď tu máš čas byť, povedzme, medzi jednotlivými jazdami 1,5 hodiny, tak máš čas porozprávať s ostatnými, jak to jazdia, kde to komu jak funguje. Toľko kamarátstiev vzniklo na salóne. Vlastne áno, ako chalani, ktorí tu od Moravy začali chodiť ešte pred 2 rokmi, tak vlastne možno vďaka ním ste tu mnohí noví, aj vy možno, ja neviem presne, aké sú tie zákulisné vzťahy, ale tu vzniklo toľko nových kamarátství a priateľstiev, že my vlastne kvôli tomu to robíme tak, aby tí slalomári tu boli celý deň. Je to taký výlet s motoršportom zároveň. Jo, tak je to pravda, protože jsem se tady seznámil už s několika lidma. To